Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a dneska síce vyzerá, že sedím na bicykli, ale dnes sa nebudeme bicyklovať, ale budeme sa opäť rozprávať o šachu, pretože za mnou, priatelia, sa nachádza nemecký kultúrny dom a v tomto nemeckom kultúrnom dome v Bratislave v Rači aktuálne prebieha bratislavské šachové leto 2021. Hrá sa v 4 turnajoch, jeden Ačkový, Bčkový, Cčkový a Dčkový turnaj. Máme tu veľmi veľa mládežníkov a juniorov, tak by som to povedal, čo nás samozrejme teší, pretože deti majú záujem o túto krásnu hru a o tento šport, ale samozrejme prišli sem aj intermajstri alebo medzinárodní majstri, ktorí hrajú práve v tom Ačkovom turnaji. No a ja vás teraz na chvíľočku vezmem do hracej miestnosti, aby sme sa pozreli, ako to tam vyzerá, lebo tie priestory sú naozaj úžasné. Takže poďte so mnou, ideme sa kúknuť. Najväčšia zábava sa však odohráva na prvom poschodí, pretože tu sa odohráva Dčkový turnaj, je to turnaj pre neregistrovaných mládežníkov alebo neregistrované deti. A ideme v tejto chvíli nahliadnúť práve do ich hracej miestnosti, že čo sa tu odohráva. Vážení priatelia, bratislavské šachové leto nie je iba o týchto štyroch turnajoch, ale prídite určite v stredu na Fischerove šachy 960, takisto Božotok Backhaus alebo turnaj v Holandianoch. Je to turnaj dvojic veľmi zaujímavý, no a v piatok o 15. hodine sa na vás teším na Blicáku. Vidíme sa v nemeckom kultúrnom dome v Bratislave. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.